Toto posolstvo má pomôcť tým, ktorí sa v tejto chvíli cítia zmetení, tým, ktorí sa cítia opustení, a tým, ktorí si uvedomujú, že strácajú priateľstvá, kontakty, vzťahy, náklonnosť, ale že vo svojom srdci cítia, že v tom všetkom pôsobí niečo väčšie. Niečo väčšie, čo Ježiš predpovedal, že sa stane v Evanjeliu v jeho prorockom úryvku, v ktorom Ježiš hovorí, že jeden bude vzatý a druhý ponechaný. V synoptických evanjeliách v Matúšovom 24, Lukášovom 17 a Markovom 13, keď Ježiš hovorí, vtedy budú dvaja muži na poli, jeden bude vzatý a druhý ponechaný, dve ženy budú mlieť pri mlynskom kameni, jedna bude vzatá a druhá ponechaná. Hovorím vám, že tej noci budú dvaja na jednej posteli, jeden bude vzatý a druhý ponechaný. Pretože v tejto pasáži Ježiš vyslovuje skutočné proroctvo, ktoré sa teraz naplňa. Nehovoril o fyzickom vytrhnutí, nehovoril o treste, nehovoril o krutom opustení, hovoril o vybračnom skoku oddelenia, ku ktorému dochádza, keď svetlo volá a nie všetky duše sú pripravené ho nasledovať. Jeden bude vzatý znamená, že jeden bude priťahovaný k svetlu, pretože jeho frekvencia to umožňuje, jeden bude ponechaný znamená, že iný zostane vo frekvencii, v ktorej sa nachádza, nie kvôli trestu, ale preto, že sa tak rozhodol a jeho vedomie ešte nie je pripravené. Duše spája frekvencia, nie náklonnosť, nie história, dokonca ani biologické puto. Spájajú sa, pretože vibrujú v rovnakom poli vedomia, je to jednoduchý, jasný a spravodlivý zákon, podobné priťahuje podobné. Neexistuje žiadne posudzovanie, existuje rezonancia. Teraz sa tento zákon začína objavovať aj na Zemi. Neobjavuje sa preto, že by bol vnúcovaný, ale preto, že ho svetlo odhaľuje dušiam. Rozdeľujú sa podľa frekvencie. Tí, ktorí žijú v strachu a hneve, už nemôžu stáť vedľa tých, ktorí vibrujú v láske a pravde, a naopak. Už nie ste všetci spolu ako predtým a už nikdy spolu nebudete. Toto rozdelenie nie je trestom, je súčasťou prebudenia, je súčasťou uzdravenia planéty. Tí, ktorí vibrujú v tieni, budú naďalej hľadať tieň, tí, ktorí vibrujú vo svetle, sa ocitnú obklopení ostatnými, ktorí si vybrali svetlo, a to bude nevyhnutné. Áno, stane sa to aj na Zemi a už sa to deje, vidíte to v putách, ktoré sa rozpúšťajú, vidíte to v srdciach, ktoré sa už navzájom nepoznajú, vidíte to v tichu, ktoré sa rozprestiera medzi tými, ktorí nerezonujú, vidíte to aj vo vás. Nemusíte nikoho meniť, nemusíte nikoho brzdiť, stačí byť verný sám sebe a nechať vašu frekvenciu sledovať svoju cestu. Ten, kto vás nájde, je to preto, že vás hľadá, ten, kto sa odvráti, nie je stratený, je len v inej fáze cesty. Nebojte sa tohto odlúčenia, je to cesta, ktorou vznikne nová Zem. Nebude tam žiadne odsudzovanie, len harmónia medzi rovnako zmýšľajúcimi ľuďmi a bude tam mier.